Zdravím každého, kto pozná toto videjko a dneska, milí diváci, je deň, na ktorý sa teším už snáď pol roka, možno že aj viacej. Dnes, milí diváci, sa koná letecko-modelárska akcia v Gotovanoch, obrých modelov. To mega akcia, proste plný modelov stíhačiek, lietadiel, vetroňov a neskutočne sa tam teším, proste to bude úplne bomba. A beriem si tam 3 také základné veci. Pravda, že ja modlár nemôžem prísť na modlárskú akciu bez nejakých lietadiel. Prvé z nich je Vetroň Red, o ktorom som už točil videjko. Zobrazí si vám odkaz, dňať ho niekde tuto hore. A druhé je H540, je to akrobatický model. Nie je ešte dokončený, ten tam budem mať tak na stojanku. Ale aj o to bude videjko, takže určite čekujte môj kanál. A tretia vec, ktorú si dneska beriem, ste vy. Dosť bolo kecania, ostatné sa dozviete počas dňa. A poďme si užiť tento super deň. Ej, milí diváci, už sme tu. Jen tam môžu nejakých panáčikov, ktorí budú asi usporadávať auta. Čas, dobrý. Nazdar, čau. Ty si... Pilot. Pilot si, hej? Jo. Čakaj, dopredu. Dobre, díky. Poznajú ma to už. Nej som tady nováček. Však som tu už bol za 3-4 razy. Akože vyzerá to tu dosť topovo. Však kúknite teraz na také časti, kde majú iba piloti prístup. Idem si vybalím modely, pôjdem za ne na stojanku, duže si pripravím k letu. Modely postavené a idem tohto Godzilláka zaniesť na stojanku. Sme to asi 10 minút a mám pocit, že je tu 300 stupňov. Niečo neskutočné, dneska bude taký úpek. Dobre, myslím si, že máme dobré miesto. Stále ideme nachytať druhý model, ideme kúknuť, v akom stave sme zozname na lietaní, aby sme mali s číslom vetroňármi. Uvidíme, či to vyjde a či ma pustia, alebo nemá model takýho zmeru, ako by mal byť. Aj keď má 270, tak tu to počíta ako malý. 11.30 iba, no? No, 11.10 do veterinári. Aha, dobre, 11.10, ok, tak to nastúpenie. Ďakujem. Dobre, takže už sme prihlásení. Také trošku malé komplikácie s tým boli, ale malo by to ísť v pohodičke. 2 hours later. Za chvíľočku, diváci, letíme, idem sa pripraviť na štart. Pôjdem s viacerými vetroňmi, aby to bolo zaujímavejšie aj pre ľudí, aj pre pilotov. Budeme vlastne taký súbor letov a pristáti, takže sa to teším. Ja tam budem na elektropohon, ostatní budú vyťahovaní jednými lietadlami.
Let máme za sebou, dopadlo výborne, nejakých 10 minút som lietal v kuse asi na motor. Lietali so mnou ďalšie 3 vetrone. Chcel som pristať do ruky, nech trošku ukážeme, ale nepodarilo sa mi, lebo mi ho nadpúklo tesne nad zemou, tak som to radšej pristal normálne. Ma to nerozsekne na polovicu, ale pekný let. Osne spokojný som. Máme už lístky na obed a idem sa najísť. Hladný som jak pes. Čau, no, jen tak si ísť na segwayi. Strašný hit tu je, neskutočne teplo. Na slnku je snáď 40 stupňov. Pijem vodu a peče mi na tú hlavu. Teplo je tu, ale poznám riešenie. Ty kakos, to je studené. Ale hneď mi lepšie. Chcem si ešte pozrieť nejaké letové ukážky. Teraz má štartovať nejaká stíhačka, tak to bude celkom zaujímavé. Taký programček aj pre detičky. Ježibaba! Nie tá Ježibaba, čo tam ide, to není Ježibaba zatiaľ! Deti, to je moja manželka! To není Ježibaba! Dobre, ideš. Nie! Teraz ste mohli vidieť parádnu ukážku z prvej svetovej vojny, ako to tam prebiehalo, chalani majú fakt vymakané, aj pyrotechnika, aj zohratie pilotov, aj tá letová ukážka, proste celé to zanechá taký super dojem. Myslím, že toto bol taký vrcholný bod programu dnešného dňa. Ja si idem teraz zbaliť lietadla, pomaličky sa začnem sprátávať po sebe, čo som tu zanechal. Dámy a páni, dnešný deň je u konca, ja som si ho plne užil, verím, že aj vy. Mám rád takéto modárske akcie, veľmi som sa na to tešil, som rád, že ste tu mohli byť so mnou a ak sa vám toto video páčilo, tak budem veľmi rád, ak vám podporíte lajkom, či komentárom alebo odberom, ak chcete vidieť viacej takýchto videí. Myslím, že to bolo v pohodičke, teším sa na ďalšiu takúto akciu. Vidíme sa pri ďalšom videi. Čaute!